Deň dobrý. Dobrý deň. Vítam vás zo Zemplínskej Šíravy. Sme vystriedať chlapcov z guľa karp, tak uvidíme, ako sa bude nám dariť na naše gule. My zakarmíme. My zakarmíme, no. My dáme karmu, zakarmíme. Uvidíme, jak to bude. Som tu s týmto rybarským influencerom, čo priniesol bohovis. To bude na pozvy za krm. Asi, hej. Prišli sme na Kamenec 2 spolu s Ujom Revíkom. Hledva sme chytili miesto, lebo tu vedia sa prišli kúpať ľudia a skoro nám obsadili. Skoro nám to kúpali. Samozrejme, máme aj kukuricu, to nesme chýbať na kapra. Čo robíš? Idem pripraviť batériu na sonar. Neviem, či nám vydrží. A to nám bude stačiť? Neviem, asi nie. Treba takto dám, potom na čane to dám prišrobujem. Však na to napojím benzínový motor. No. Dobre, bude. Aha, najprv sa naje, až tak ide chytať. Daj si gušalátu John Lennon. John Lennon, dobre dám. Daj si, ktorý chceš? Ráno som nekakal, takže tempa. Dobre. Už tu mám pripravené gule na krmenie, aj s kukuricou. Máme to tam niekde osadené. Revík má pravú bojku trochu ďalej, ja som si dal bližšie. Pravú udicu budem dávať, neviem, koľko to je nejakých... do 300 metrov, možno 250. A ľavá udica pravdepodobne, ako vidíte, tu bojku pre lode. A trochu pred ňou je nejaký taký prvý zraz. Tak možno za ňu to dám, je tam celkom plitká voda. Uvidíme, čo tam bude niečo úspešné. Ak nie, tak budem dávať obe udice niekde tam ďalej dozadu. Tak poďme na čo a poďme to tam položiť. Ešte si ideme ukázať montáž, aj čo dám na háčik. Dám pin pitch popku 12 a k ním dám 20 red nubiu, to je cesnaková príchuť a squid berry, to je jahoda a squid. Na začiatok som sa rozhodol dať 20 gule. Uvidíme, čo to spraví. Buď chytím pleskáča hneď, alebo tu budem mať úspech. Mám tam také trochu dlhšie tie záväzky. Tak hádam, pleskáč by nemusel prísť. Na druhý ide red nubia. Táto príchuť sa mi dosť osvedčila, aj keď som chytal niekde v bahne. Pekne smrdí. A prebíja ten zápach bahna, čiže ryba ju dobre nájde. Cesnak. Je proste cítiť fest. Tak je to tam. Úplne klasickú montáž chytám. Akurát tu dávam rovnátko, také malé. A mám tu kránk, štierku, háčik a gramové olovko predtým. Idem to tam nejako položiť. Ešte si dám teda záťaže. Na túto výpravu idem vyskúšať aj nové záťaže. Takéto betónky som ešte nikdy nechytal, teda betónky celkovo. Sú to tieto Pogo, to isto mnohí poznáte. Teraz tam dám 150-ku. To bude stačiť. Zmena plánu. Na začiatok som sa rozhodol dať klasické olova. Toto je, sa mi zdá, že 140-ka. Áno. 140-ka a na druhú dám 130-ku. Aby sa mi to ľahšie pokladalo a budem to chytať teraz napevno, aby mi to neurazilo to olovo. Uvidíme, čo to dá, či sa mi podarí takto zdolať rybu. Ale malo by sa to podariť. Ten kľúb by mal proste vyskočiť a tá ryba by mala proste ísť. Rozhodol som sa ešte dať aj pastu po ráži. Skúsi dať tipy do komentára, či ma skôr odraže tento skútrista alebo táto vyletná loď. Tak už sa nachádzame pri bojke, ktorú môžete vidieť. Ja si idem otočiť a pekne si to položím. Je tu 5 metrová voda. A ja chytám niekde, vám to hneď ukážem, tu je potom také väčšie bahno a na moju stranu sa to začína ako keby do tvrdého ide. Bojka je na mekom, neviem, či dobre vidíte, a doľava je do tvrdého, čiže
to položím najprv vedľa bojky, lebo som si zabudol partikel, ja debil, aj na zakrmenie, tak aby som vedel, kde to bude. Takže položím to niekde tu. Dobre, a môžem ísť na breh. Potom si prídem iba dosypať na to kukuricu a prinesem ešte potom niekde na ďalšie miesto inú udicu. Tak zatím. Prvá udica moja už je v hre. Teraz som tam vyslal revíka. Nech to tam ide položiť. Máme aj backlidy. A celkovo sú to naše také prvé skúsenosti s takouto vyvážkou plus backlidovať a uvidíme, ako nám to pôjde, snáď sa podarí nejaká tá ryba. Normálne neuveríte, čo sa nám stalo. Išla výletná loď. Tam môžete ešte vidieť v diaľke. Zrazu revík jazda. Áno, bola to loď a neodrezala to. A čo? Čert nechcel, revíkovi ešte došiel benzín, pretože sme nestihli dojať kvôli tomu, že zrazu bol záber, tak išiel. Ale myslím si, že žiadnu rybu nemá a bola to iba loď. Tak dúfam, že neprišiel o veľa šnúry aspoň. To mám. Hej? A čo to bolo? Neviem. Myslíš, že sa zachytilo o loď? Tam na tom type to je čo? Ešte kamenec? Paľko začína. Pred nimi som mal montáž vonom. V mušliach. Neviem, zaháda. Podľa mňa, keby to možno to chytila loď o kill. Predu. Vieš? To tiež môže byť. Ja si tak myslím. A keď to prišlo pre olovo, tak to, pred olovo, tak to vyskočilo. To čo im tam dávaš? Čo im tam dávaš? Penalty. Nie na mňa metaj do piči. Také mikrovy to... Páne Bože, počkaj, ja otočím. Čo on je začisto šalé? Dobre, už. Nedopšal nám. Poriadne krm. Ja zvedavý, kde je tá moja bojka, čo fakt mi od... Fakt. Rol si kamo. Ale tak poďme, ja keď ide včel, tak to odtlačí, vieš. Do, tak, do podveráka. Ty fakt nevieš bez lopatky krmiť, akože. Nie, však, ale keď sa mi točiť, jak maďar kukuricu. Tak, aby si na mňa nehádzal. Dobre, ideme to tu položiť. Normálne neuveríte, čo sa stalo. Mal som tu bojku. Prišiel som, sa nám zdalo, že bojka tu není. Tak som prišiel pozrieť, že čo. A skúste hádať. Normálne bojku mi zobralo. Pravdepodobne to, čo mal revík. Záber od tej lodi teda. Možno ťahalo aj tú moju bojku niekam do ryti. Alebo ju tá loď proste rozsekala. Ja už neviem, ty kokos. Začína nám to akože úžasne. Som zvedavý, že ako to bude pokračovať zajtra. Lebo takto, že by zmizla bojka len tak cez deň, nikto tu nechodil, proste on tak sami od seba zmizol. Neskutočné niečo. No nič. Idem tu dať inú bojku. Skrátor pest. Nakoniec som skrátor to, že to budem dávať do nejakej diaľky, ako je tá bojka. Tam pred ňu nemôže proste ísť tá loď, musí chodiť za ňou. Čiže to mi vyhovuje, ani mi to neodreže. Je to taká istota, tak tam to budem dávať. No, idem si to pripraviť, revík si vezie druhú udicu, ja tam potom pustím dve naraz. Hotovo. Krásne si to tu rozkrmím, o chvíľu vám ukážem, ako to tu vyzerá. A pokon je to fest zaujímavé miesto. Takto, kukuricu všade. Ide takto mi trochu klesa dole, je tu kopec taký, jemne to klesa. A tu je to už dole 4,3 a také tvrdšie. A tu to budem niekde pokladať. Pokladám. Je na dne. Pekne tvrdé, ten kokos. Je to tu dobre. A idem na breh.
Dobre, je to tam. Trochu ma to nadkrmím. Ja vykrmím. A už mám toho dosť. Idem na breh. Idem sa najesť. A očakávam nejaké jazdy. A keď nie, aspoň sa dobre vyspím. Dnes mám toho fakt dosť. More backlit mi prehodilo jeden cez druhý silom. Hej, čo povieš na prvý kontakt? Dobre, môže byť. Ukáž na čo si chytal. Škoda, že kontakt neskončil fyzickým kontaktom. Na toto asi prišiel nejaký veľký pleskač. Tak mal prvý kontakt, ale nebolo nič. Pozrite, ako tu je beliček po prebrehu. Pozrite sa na to. Beličky ostrie, že strašne veľa rybiek. Á, rak! Pozrite sa, aký veľký. Ty kokos. To je macek. Vidíte? Riadny. No nič, dám mu pokoj, nech si žije. Kokos, moja prvá jazda v noci. Takto solo. Ešte solo. Som ako fest vedavý, čo tam bude. Či nejaký 5-kilový zastrán alebo čo? Iba v kuse, ťahá v kuse. No. Mocok, prosím, naštartuj na prvú šupu. Som pri rybe. Ty kokos. Chlapci. Vidíme, čo tu bude zač. Som nad ňou. Ovo je spadlo k hube. Myslím, že ju nevyreže. Kapky pekný. To je tá pravá udica, čo som pokladal na také tvrdé, lebo ľavú som dal viac do bahna a tuto som položil do takého tvrdého. Pozrite sa na to. Si vypnem motor. Yes. Dúfam, že sa mi ju podarí zdolať. Ani nemá nepoťahle ďaleko od mojej bojky. Ma čakala, ale pekne bojuje. Som nestihol zobudiť ani Revika, proste som vybehol na loď a hotovo, išiel som. Ale ťahá jak koň. Yes, tak ho idem zdolať, uvidíme čo to dá. A pak zatiaľ nie a nie sa vzdať. Kope prídne. Dúfam, že je dobre pichnutý. Behám tu s ním za bojkou. Inak chlapci, mám to vôbec to nemám ďaleko. Mám to tak ako okolo 200 metrov. A celkom pekná ryba mi skočila. Yes. Včera skončil pretek. Zemplínsky kapor. A z tej diaľky ryba už natiahla asi všade. Takže pri dne vôbec nechci ísť hore. Kokos. Už pomaličky ho dvíham. Nie. Ešte nie. Aj neviem, koľko je hodín. Pred chvíľou som prepisoval polnoc a zrazu jazda. Vybehol som tam. Ty kokos. Čo on zase ide?
spúšťa bubliny. Wow. No. To bude koň. Verte tomu. Už nám ho ukázať na brehu. Opäť bubliny. Už sa dvíha hore, je tu. Pekný, pekný. Koník. Ešte nie. Koľko 10 kg ryba. Možno trošku cez. Môj rekord teraz bol nejakých 9,5. Takže ak bude nad, tak to je prekonané. Ešte nechce. Tie ryby majú silu. No poď. Poď hore môj. No poď. Ešte nie. Je tam! Pozrite sa len. Krásna ryba, to čo je? Yes! Sanie to, že to je taká veľká ryba. Čo ti pare? Yes! To je určite môj rekord. Prvú noc hneď tak pekná ryba sa mi podarila. Wow, pecka. Nech nevybehne, to zase psujem. Čo ti je? Ale kilo 20 dole. 18,2,1. Dobre, to je 18,2, čiže 17. Dobre. Pekne. Prvá noc na Širave. A podarila sa mi hneď takáto 17. Pozrite sa na ňu. Neviem, čo vôbec dvihnem takto. Ryba s veľkou papuľou. Opa, musím si ju pretočiť. Takto. To je bomba. Širavská bomba. Môj osobák. Dúfam, že keď prvá noc príde sa takú veľkú rybu, ďalšia noc bude pokračovať takisto. V znamení veľkých rýb. A zabral na Squidberry s popkou 12-kou. A bola to iba 20-ka guľa. Chlapci, nie? Iba 24-ky idú. No poď. Yes. Je to tam. Pomaly si plave. To ešte mi nevadí, že si ma zabudil pekná ryba. Hej. Ja som normálne tam spal, taký fajný spacák ho ukážem. Ja si tu ležím. Pred hodinou som prepísal. Ty kokos. Tu si ležím, to je brutál spacák, teplúčko, ani som nebol nejak naoblkaný, len jazda, píp, vedel som tam. A trvalo mi sa vysomáriť z toho stanu, bivaku. Vieš čo, Mišo, už ma nie, že loď mi zošrotovala bojku, už to prešlo. Ty čo tu hráš za hry, povedz nám, Pokémony? Hej, Pokémony. Aký je to Pokémon? Čo to je, ty vole? Kobiču! Chceš na... Máme tu prvé ráno, Redvík už varí vodičku na kavu. A ja si idem dať čokapík. Dáš si?
Nechcem čakať, píka hrnček si doniesol. Tu je, tu je. Hrnček je tu. Robím ti otin. Jo. Ja som ešte nenabíjal odkedy. Prvý ja som ho nabíjal, to bolo všetko. No ty pána. Ale som kao spravil som ti. To je reklama. Aj mne to predá, chápete? Ja ti to zatačaš? Hej. Hej, bude! Čo kameruješ ty? Cez deň vôbec neočakávame nejakú veľkú aktivitu, to vám rovno poviem, keď je takéto slnečné počasie, skoro žiadne vlny. Ale na jednu údicu predsa dávam Squidberry 20 a dám s touto dumbbellskou. Nech tam je také niečo trochu žlté, nech to pripomína kukuricu. A na druhú údicu dám 12 popku a k tomu reťazok kukurice. Sám som zvedavý, či na to nepríde ako prvé pleskač, ale nevyvážam ďaleko, tak som ochotný to risknúť a mohol by prísť možno aj nejaký ten ámur pozrieť. Takže takto vyskúšam. O chvíľu sa vidíme na vode. Tu trochu odbojky naľavo, na mojej pravej udici, čo som mal aj záber. Čiže od brehu je to napravo, je pekne tvrdé dno. Je dobre niekedy sa to poťukať dno. Som si všimol, že kapráky robia, tak som prišiel, že a to robím aj ja. Je tu náhodou dosť tvrdo. A tu ďalej vyskúšam. Takže aj tu je ešte celkom tvrdo. Ale mal som tu jedno miesto, kde bolo dosť akože meko. Tu. Tu bolo viac do bahna sa zaborilo. Tu, teraz zase. A? Takže chytám niekde, kde je rozhranie takého trošku blata a potom také tvrdé. To je dobre. Pohoda. Dáme si tu zmenu. Tým to treba zakarmiť. Paráza. Zakrmím iba na to. Cez deň nebudem dávať aj pomimo, iba na montáž a idem hneď. Idem na breh. Máme záber, Jure, vy chcete zdolať svojho prvého pleskača. A už sa tam mece na hladine. No a počkáme si, čo sa mu podarí priviesť na breh. Prvenstvo je moje, videl si? Nie, čo si chytil? Pleskača. Hej? Haha, paráda. Si ho pustil? Ne. Si ho nezobral na fotku? Vyskočil mi. Škoda. Už ste inak videli takto na silone kamene? Mušo sa zachytil o ten silon. Aké kamene tu sú. Použijem to jak na hrde, oni dám revíkovi. Chceš talizmán? To nie sú kamene, to sú tie škľapky. To dám späť do vody. Skoro som ich dal na breh, chudáci. Tí podosli. Máme tu nejakú zdochlinu a je tu zubač. A potom ho spracem niekam. Povedz, čo som chytil na privlač. Nič, ako vždy. Urobím si zmes na zakrmenie a tu mám takúto smradľavú kukuricu. To je pred mesiacom varená. Je dôležité ju zakryť vodou a tak ju nechať odstať. To pridám k tým bojujsám. Proste je fermentovaná. Tak s týmto tam rozkrmím ešte. O chvíľu si ukážeme, čo dávam na druhú noc na háčik. Deň zbehol ako voda. Nebolo nič. Žiadny kontakt cez deň. Akurát revíky tu nejakého toho pleskáča. Takže, ale to sa nepočíta. A tak veríme v noc. Veríme, že niečo sa chytí v noci. A že chytí konečne už aj revík nejakú tú rybu. Lebo túto noc bol bez kapra a on vravel, že je spokojný, že sa aspoň vyspal. Ale podľa mňa klame.
na jednu udicu, dvakrát Red Nubia, to je cesnačka 20. Nebudem dávať žiadnu popku, tu bude na dne. A tu je Squidberry a Pinpeach popka. Toto bola úspešná kombinácia terajšej noci, tak verím, že aj teraz by mohol zaúčinkovať, tak to nebudem meniť. A uvidíme, čo priniesie táto 2x20 mm. A ešte veľmi dôležitá vec, dávam na to liver pink pepper pastu. Zapastujem a o chvíľu to idem tam položiť. Akurát pri západe slnka už aj zapadlo. Sa smej, uvidíš akú 20 kg rybu. Verím ti, alebo pleskača. Pleskač, tam sa bojí prísť tým veľkým rybom. Jaj, tam tá košatka, čo som ja chycil. Hej, čo tak ťahala, koľko má metrov, asi 30? 30 metrov. A taká modro-biela bola. Asi dva dízlové motory. A taký veľký kill mala. Vymenili sme inak benzíňak za elektromotor na takzvanej teórii tichosti, aby nám to tam v noci nehúčalo. Keďže je tu celkom plitká voda, teda aspoň revík chyta dosť blízko, nejakých 100 metrov, 120. A má tu nejakých 3 metre až 3,5. Ja chytám na 4,5 až 5 metrov, to tam by to nemuselo vadiť, ale tak s motorom elektrickým bude úplná pohoda asi. On tu má aj nejakú novú batériu. Čo to je? Nejaká 200 či 2000, ja sa v tom nevyznám. A je to baterky prečelný SK. Nič. Ideme to položiť. No, mám vyvezenú aj pravú udicu, že to došpanúvam, dám backlit. A samozrejme osvetlenie musí byť. Takúto lampu som si tu vyrobil. Mám ako pouličné osvetlenie, Revik tak povedal, že vyzerá to ako pouličná lampa, že povedzte sami. Už iba backlit a ideme si asi uvariť niečo jesť. Už treba večerať. Večeru máme opäť až po tme a idem si dať fazuľovú polievku s udeným a klobásou a potom chili con carne s chlebom. Vyzerá dobre. Už len čakám za Revikom, pretože on kradne oheň. Ukradne človeku zapaľovač a hotovo. Máte ukradnutý, nevratí a už tri mysľohu. Musím sa opýtať, kde ich poskrýval. A tu to ohriem. Netrvá to ani 2 minúty to ohriať a môžem jesť. Ako na to, že to je kupované jedlo. Už som polovičku zjedol, ako môžete vidieť. Fakt je tu bombastická táto klobása. A je tu aj nakrájane to udené meso. Táto fazulová polievka mi celkom chutí. Dokonca je tu ešte mrkva v tej fazuli. A takáto biela väčšia fazula. No nič, idem jesť. Ako z tej polievky som sa celkom najedol, ale ešte si dám to chili con carne. A ohrievame ešte jedno jedlo. Môžem? Nie. Ukáž ten pozrieť, ako to vyzerá. Čiže lyžička mi spadla do toho. Jak sa to volá nejaká? Tiki masala. Tiki masala. Chicken. India asi. Neviem. Ja som na to odborník. Cítiť tam mať kari. No. Nech sa ľubí, pane. Ďakujem brzo. Dlhá noc a vyzerá, že je tam druhá ryba. Poďme sa na ňu pozrieť. Mám tu v padaku. Mám strach, že tam bude pleskač, no ale nevadí. Idem na vodu pozrieť. Je to tu. Svinia jedna. Pozrite na ňu. Pleskač. Nevadí, idem to tam položiť znova. Tak po pleskačovi to tam mám opäť vyvezené a dúfam, že už nepríde žiaden pleskač. Už iba kaprík, hociaký. Idem spať. Bude robiť ma nejaký záber. Je to padák. Akurát som mal ja záber. A už stáva, pozrite. Pleskáče nabehli. Ospadol som. Nie, jazda. Je to jazda.
ti hore? Čo? Mal som pleskáča akurát. Sa ti pomotal backlit a ťahá, je to kapor. Okay. Ale neviem aký. A čo Ujo Revik chytil, si môžete pozrieť na YouTube potom v jeho videu. Taká šeska, jak ja som vyťahol. Páda. Už tu nemáš kameru, ja ti už pojechám. Sa blížim k šokáču. Čo chvíľa by som tu mal byť. Dúfam, že mi neobyšiel okolo bojky. Och, dob... No. Kde je ryba? Ryba je niekde na boku. Vidíte, tam je niekde. No, malý kapík, už ho vidím. Tak ale prvý ranný kapík taký, že aj za svetla. Ani ho neberiem na breh, len takto ti... Ani ho neberiem na breh, len takto vám ho ukážem. O, tu. A... Dúfam, že mi nezožral všetky bojovice. Asi aj odpadli. Či? Nie, tu je. Dobre, môžem potom to hneď aj položiť. Pekne nažratý kaprík. No. Hneď ho pustím, nech môže žrať ďalej. Keby mal tak aspoň 10 kg, tak ho vezmem. To má tak do 8, 6, 8. Čo, kapor? Čo im ideš viazať? Kakaoko v dupe. Kakaoko? Idem skúsiť plavačku. Lebo cez deň ryba neberie, tak aspoň niečo nech pochytáme. Pleskače. Alebo možno malé kapriky. A stihnú prísť skôr, jak plotice, pleskače a karas. Nestihnú. Revíku! Čo si mal predtým? To isté. A bol tam zapichnutý? Pleska. Ale bol na háčiku, hej? Hej. A teraz má opäť záber. Nechcel by som, on chudá chcel vyskúšať popky na šikavie. No vidíte, jak to je. Chlapci, mám cez deň záber. Nechám to tam, som ho akéby trošku prisekol. Nechám ho, nech si trochu potiahne, musím počkať, kým Revik sa vráti s pleskáčom. A ja potom pôjdem, idem sa ťať obrieť aspoň tie broďáky. To pleskáč nebude. Bola to taká pomalá jazda, na takú diaľku by väčší kapor, podľa mňa spravil niečo väčšie. Ale keby to bol napríklad Amur, tak tiež by to bola sranda. Uvidíme, kde až pošiel. Mám tam olovo na pevno, takzvané na neodpadávanie. Ale mám tie poga, čo odpadávajú, takže kvôli väčšej rybe si tam asi dám nejaké odpadavačky, tak aby mohol proste odpadnúť to olovo. Kvôli tomu, že keď chytím väčšiu rybu, nech to vyhodí. Tá betónka ostane potom tu. Kde je šokáč? Cítim nejaký kopanec. Lebo to bolo niekde odno privadené. Kto vie? Dúfam, že nešiel poza tú boju hnusnú. Musím ísť doľava. Už som na šokači. Je pri bojke, dobre. Odrezalo ma.
pomotal a mi 50 silon odžubal. Idem tam dať 60, bohužiaľ, no. Kokos. Som nečakal, že takto 50 mi odreže. Nie nič, aspoň nejaká akcia bola. Idem si to prerobiť. Musím si upraviť broďaky, pretože po rokoch brodenia už sú trochu poškodené. Sa mi otrhli nohy. Super. Mi otrhlo nohy. Otrhlo mi nohy, chápeš? Čo tu robíš? Máš taký čudný pohľad. Nie, že ho pozerám. Jak si roztrhneš broďaky. Aha, chceš mať na zazname. Nie. Jaj. Protože... By si mi radšej pomohol. Môžem rezať, keď chceš. Nie. Draha. Počuj, zviažeme to a v tom budeme sušiť boilies. No, vidíš, ale budú smrdieť. Ale to bude, to bude to práve. Budem predávať svoje boily s tom vysušené. Pôjdem previesť teraz cez deň a dám tam rozpustnú banana a mega spice dvakrát. Takže beriem do sebou 4, pre istotu 5. A idem na to. Nakoniec som sa rozhodol to dať na odpadávačku, na kameň. Pretože cez deň mi môže prísť aj pleskač a je mi ľúto tie olova zbytočne tam odpadávať s pleskačom. Tak dám tam kameň, predsa bol som zbytočne, mal by som zlý pocit, lebo by som bol zbytočne na laborcích zbierať. Tak nech ich použijem, ale keď náhodou nastane taká situácia, že budeme vyvážať niekde ďalej, tak tam určite dám na odpadávačku tie 400, čo mám. More, normálne tu tanky idú. Tam. Aj vojaci. Inak toto je moja premiéra s kameňom. Poprvýkrát to tam idem položiť. A mám tu aj nejakú rybu, presne tu na dne. Za bojkou to mám také viac tvrdé, som nakoniec na to prišiel, tvrdšie dno. Tak to dávam trochu za bojku a krmím to aj predaj za. Kameň sa pokladá asi trochu ťažšie, ale išlo to tam celkom na pohodu. Skúsim, či sa nevyvlečie, dobre. Je to super. Tak, idem na breh. Pozrite, čo tu je na dne. Niečo tu proste stále chodí, nejaká ryba. To je dobre. Si ich naučím aj tu, takto bližšie. Keď chcete, aby vám tak pekne pasovali tieto guličky, keď dávate dvakrát ku sebe, tak to potočíte. A to je rada, presne taká rada, ktorú ste nepotrebovali. Nič. Vyzerá to, že niečo tam je. A dúfam, že to není pleskač, ty vole. Ale mám tam veľký kameň, pleskač by s tým možno takto nepohol. Dúfam, že kameň odpadol. A bude tam nejaká ryba väčšia. Napríklad kaplík. Je tam niečo, asi pleskač. Je to tak, cejn. Že mi teraz nevypne ten kameň. Má trochu ďalej, aby náhodou nechce zneprebodol, čo? Kľud. No, mám ťa. Odpadol kameň. No. Fuj. Ale nemôžem to čudovať, keď tam dávam kukuricu. Rozhodli sme sa, že zmeníme taktiku. Od dnešného dňa, keďže naľavo nás prišli rybári, voda to na nejakých 450-500, napravo prišli, títo vozia ešte ďalej nejakých 630, tak aspoň dáme jednu bojku zarovno s nimi, čo sú tu vľavo, aby sme to mali nejakú šancu, aby nás to úplne nezavrelo a ani ich nechceme zavrieť, takže dáme nejak zarovno s nimi, čo chytajú vľavo. Teda uvidíme, čo tam bude na dne. A tam budem voziť ja môj pravý prúd a Revik svoj ľavý prúd. A doteraz mali ešte tento elektromotor, ale ideme to zmeniť za benzíňak, zajtra má začať fúkať, takže s elektromotorom by sme si ako neprbli. Čiže takto, toľko k tomu updateu. My to ideme všetko premiesniť a potom sa uvidíme pri vyvážke alebo keď sa bude niečo diať. Rozhodol som sa, že tam dám 28-ku Squidberry, tak už je tretia noc, tak vyskúšame, či vôbec príde záber tam z diarky.
trochu risk. No ale však, keď príde niečo, tak nech to stojí za to. A keď doteraz som chytal 20-ky a úplne v pohode aj tá väčšia ryba, videli ste. Tak, dám to na panáčika, 20-ku Squidberry. Rovnaká príchuť Squidberry. Popka. Plus popor. Je tam cítiť to, ten popor. Tak, je to taká, tá Squidberry je mesovo-ovocná guľa. Čiže taká dosť zaujímavá kombinácia. To väčšinou funguje. Fazuľuje s bravčovým mesom. Tak okoštujem, uvidíme. To sú riadne fazule. Dík more. Bobáňa normálne. Ranný záber. Vyzerá to na kapra. Asi odpálil kameň. Ideme spolu s Revikom po neho. Pri východe slnka krásne. Asi aj s kameňom, alebo čo. No? Cítiť váhu už? Ja mám dosť toho šukaču, vieš. Jak pleskač. Krúti sa? Ježiš. Ne, kope. Bude kaprik. To je. Je tam. Malý, ale je. To dobre, čo tam, lebo. Hej, hej. Bude. Kľudne. Ja to nejak zvládnem, to nie je taký gigant. Dobre. Bol to opäť takýto obor. No nič. Aspoň, že bol tu zblízka. Tu nemáš ruky, máš. Boháš, ma oblieješ. Lej, dosť. Obujal som ťa? Hej. No to nepleč. Spokojný? Už máš kávu? Je šalený. Som pri tom vzdialenejšom prúte. Trochu tú príbojku nakrmím kukuricou a dávame to 10 metrov tu a nejakých 10 metrov tu od bojky. Takže nech to priláka rybu tu na stred a tam možno opatrnejšia príde k nám, ale takto cez deň asi viete, čo bude, nič. Čo myslíte, dostatočne našpanované? Môžem hrať na strunu. Mali sme chuť na pizzu, tak niekedy treba aj to. Dobrú chuť, Ujo. Ďakuj. Dnes sa aj celkom rapidne zmenilo počasie, pozrite sa na to. Zvládnem tu postrieť radšej. Dám si Vestos. Dúfam, že kapor tak nebude ani nejaký pleskač. Ale ťahalo to aj to, že... Ale iba chvíľu. Tak som na šokači. A je tam... Vyzerá to na slušnejšiu rybu, uvidíme. Asi zistil, že je pichnutý až teraz. Vidím ho, nie je nejaký veľký, ale pekný lisec. Taký do 10 kg.
také bojovnejšie. Pekný súboj dáva. Nechce sa len tak vzdať. Takže ho potilo sa to tu dozadu vyvies. A od rána to tu je. A teraz ustali vlny. Prichádza taká keby ako trochu prehánka. Neviem, či nás obíde alebo nás trafí. A pekný záber hneď prišiel. Yes. Ja neviem odhadnúť váhu. Ja veľa kaprov nemám nachytaných. Poviem vám rovno. Som amatér na toto. Na squidberry prišiel, no. S tým, čo najviac krmíme, tak som sa rozhodol to dať. A očividne pohoda. Očividne chutí. Dal som aj k tomu žltú popku ananasovú, pinpeach teda. A to skôr zobere aj takýto menší kaprík. Je to viac atraktívne tam na dne predsa. Nechce sa vzdať. A vám poviem, vy čo chytáte na také veľké ďalky, to ste frajeri, no. Toto stačať, ty kokos. A to je nič, ja to mám ešte blízko. Nech to ešte raz toľko vyvaža, jak my teraz. To je akože frajerina toto, no. No už poď. Wow. Ešte nie. Myslím si, že okolo 10 kg by mohol mať. Ale kto vie. Keď uvidím tú loďku, tak budem lepšie vedieť. Má tu zranenie, povedzme na breh, nech ho tam ošetríme. Mal som aj backlit cestou, aby mi to nevzala loď, ešte dnes predsa bola raz. Backlit tam dole. Ani to nejdem pokladať, položím to potom až večer. Idem na breh aj s udicou. Ak už píšeš náhodou komentár, že prečo takú malú rybu vozím na breh, tak hlavne ju chcem ošetriť, ale s listom ešte nemám fotku, tak aj preto. Ale pozri, akú tu má pleseň. Vidíte to tu? A na druhej strane má takú istú. Môžem ho točiť už? Nie. Aj tam tu má. Či kokos. Aj na ústa mu daj. Keď má dodrbané, to hodne nepríjemné. No, to je akože aká plesň, alebo neviem čo to aj. Je. Už, už je asi v pohode. Tak. No, asi mu to tam ostalo, no. Tak. Idem ho pustiť. Čauka por, vyleď sa a vyraz. Keď revír raz príde za 10 rokov, si konečne chytí 20, takže by ťa chytil. Montáž máme položené, išiel som to položiť trochu neskôr, tu Uľo Revík na mňa potom kričal, že mu poplaším ryby. To tomu ver, tomu ver. A on teraz hrerí a... To lebo keď vyhrám, tak chytím 20. Ne, nechytí. Čo? Čo si dal na háčik, povedz. Čo som dal na háčik, tajný trop od Karmy. Ja na háčik nedávam nič, iba Stinker fish a for fruit, takže tak. Ja som na obeda liver pink pepper. A na jednu popku chili kalamár, tá je tá bližšia, a tam ďalej som dal pinpeach. Tam ďalej som musel ísť pre trojkovú rybu. Brav Stars! Celú noc nebolo nič a teraz ráno
A keď dostal peknú jazdu, už je na vode, tak som zvedavý, čo prinesie. Myslím, že to bude pekná ryba. Už sa vrací, už sa vrací. Počul som nejaký zvuk, že hu ha ha hu. Dúfam, že tam je niečo pekné. Hovorí dobre, dobre. To asi nebude pleskáš. Nie je taký dlhý. Tučko. Ale hudička totálna. Ale 13-14 by mohlo byť. Si myslím, že do 15. Konečne. Poriadna. Chcel som povedať ružínska, ale šíravská. Šíravská rybička. Ako ste krásne okružili. Krásne. Tak Ujo Reviticus chytil nakoniec 14,3. Veď potom si môžete pozrieť uňho. A ja čakám. Čo chceš? Dal som mu meno tik. A viete prečo? To musíte si pozrieť u mňa. Lebo robí, že tik. A nič. A takto. OK. No a ja čakám na ranú jazdu tiež. Uvidíme, či príde, alebo nie. Leda sme sa dopustili s mojím tikom, ako by ma... Za... Pipo to iba, aj uvoľnilo. Pleskáč! Ja som videl, jak dával prúd dole. Ich oblikať a idem tam. Kurník šopa. Idem! Dobre. Napína, pripína, takže aj tam. A v tých vlnách to bude teda, no. To bude teda. Tak idem po ňu, vidíme sa pri nej na vode. Keď tam bude ešte. Moja ruka! A už je tu šokáč. Čo, chvíľa pravdy? Je tam ešte. Asi. Dobre. Dobre, to sa mi ľúbi. Za ňou sa skrútil trochu. Ale kopka. Uvidíme, či bude veľký. Pokopkáva. No. To som mal na liver pink pepper. Som tam dával takú pečeňovú. Ale ryba krásna, pozrite. Krásny kapsík. Bál si. Poď. Čau. Opa. Zasekol sa kúrnik. Jest, tak každé ráno zatiaľ mám rybu. Výborne. Tak som si to nejak predstavoval, že to bude. Hoci malá, ale mňa poteší aj taká. Škoda, že tam bližšie mi dnes neprišla. Väčšinou mi chodili tam bližšie tie ryby. Ale teraz aj tu vzadu už sa to rozbieha asi. Tak prišiel som od prvej ryby a hneď tam asi mám ďalšiu. Pozrite. Idem tam. Dva pína, ale... Nevládze potiahnuť, nevadí. Chlapci, prvýkrát v živote budem musieť kotvičkovať. To bude, no. Kurva. Yes, mám šnúru. Yes. Na druhý náhod kotvičky to vyšlo. Teraz. Čo tu za sračka je vo vode? Odbieram to, dobre. Mám rybu. Dobre, takže nemám to odtrhnuté. Zaťahám aj bojku. Píč. Už tam nie je nič. Jaj. Vydrbaná váska.
Ale asi to nebola veľká ryba, keď nevypol kameň. Budem si tak hovoriť, viete. Tak z toho nebol smutný. Konečne sa môžem vyzlieť z broďákov. Ty kokos. Celé ráno už som v nich. Streda ráno, kavička musí byť. Dávam taký update, aby ste vedeli, že aký je deň, čo sa deje. Revíko sa vrácia, neviem, či položil udicu. Asi, hej, vyzerá, že položil. To je dobré. A ma odnes, ma fúkať v kuse, až dokedy neodideme. Nie je niečo strašné, ale proste má. Takže, teším sa na to. Inak, ak by niekoho ešte zaujímalo, ak chytám na 200, tak sú to úplne klasiky. Tu môžete vidieť, napríklad tento, tento vyberieme. Dávam stúženú šnúrku. Som našiel úplne super jednu stúženú šnúrku, hneď vám ju ukážem. Je to táto. Je to korda, možno by ste povedali, že drahé, ale táto stojí len 6,50. Úplne taká príjemná. Takže som si vybral tú, alebo som našiel v rybárstve humenom. Tu mám akurát háčik kuršenk. A na tých teraz, čo chytám, mám krang, ale to je jedno. Mám celostúženkový nadväzec. Ani som nestiahoval vôbec poťah. Aj tu bude dávam boilies. Tu by sa to možno zišlo, ale sa mi to nechcelo robiť. Potom tu mám rovnátko, broček, anti-tangle a klasicky zakončené slúčkou. A to ja dvakrát naviažem pre istotu, aby som si bol istý, že sa to nejak nerozviaže, aj keď by sa nemalo. A takto ja tu chytám a zatiaľ môžeme povedať, že je to úspešná výprava. 17, čo som ulovil, som veľmi rád, bola to celkom dosť taká ako keby náhoda. Tu som vyviezol, najprv sa mi stalo to, že išla loď, zobrala mi bojku, alebo neviem čo sa stalo, proste bojka mi zmizla za bieleho dňa, nikto pri nej nebol, neviem. A stalo sa to tedy, keď mal Revik ten incident s tým, že kill mu zobral šnúru. A možno vtedy sa stalo aj to, že niekde do hlbšej vody mi stiahol tú bojku alebo ju rozsekalo, kto vie. A následne na to som si povedal, kde teraz mám vyvážať, tak som si povedal, že v tejto modrej bojke, to je nejakých 200 metrov, som tam našiel, že tam končí proste spad. Tu idú také skoky pri brehu, tu pri brehu je viac taký skok, taká ostrejšia hrana polmetrová a potom to ide tak plynulejšie, ešte pár aj takých kopčekov a potom ide tak plynulejšie spad. A ako som to začal vyrovnávať, tak tam som to pokladal, našiel som si také na sonáre aj tvrdšie miesto. Myslel som si, že to vyzerá dobre, môže to byť úspešné, naozaj to tak aj bolo. Odtiaľ mi prišla prvú noc 17 a potom nejaké tie menšie ryby, vedzte, už ich mohli vidieť. Teraz vyvážame jednu udicu niekde viac dozadu, neviem presne koľko to je metrov, možno 500-600, nechcem vám klamať a vymýšľať si, takže cca takto. A druhú stále verím tomuto miestu, aj keď dnes ráno som mal záber, mi to obtočilo okolo bojky. Aj predtým niekde sa mi to zaseklo, nechcel som to len tak vytrhnúť, tak som kotvičkoval. Bolo to celkom náročné, takže kaprarina je fakt drina. To nie je nejaká taká sranda, že idete s prívlačovou udicou, ako ja chodím, že si ponahadzovať. Revik tu vypipuje a už sa zľako, že mám záber. Nejak som to zvládol, bojku som opäť osadil trochu viac doprava, ale to nevadí. Aspoň budem od nej pokladať o dosť ďalej, že sa mi nemusí stať to, že sa mi zamoce. A hlavne podľa sonára to pokladám, dával som doteraz kamene, ale už som to vzdal, pretože sa mi stalo, že sa mi viackrát nevypol a podľa mňa kvôli tomu som prišiel nejaké tie dve ryby. Tu blízko budem dávať 250 alebo 200 a dozadu túto betónku 400. Oskúšame, uvidíme, vyzerajú v pohode. Aj pomerne sú ťažké na to, ako sú ešte celkovo malé. Tak ideme chytať ďalej, držte prsty, dúfam, že nejaká tá krajšia ryba ešte príde. A keďže už som prekonal hranicu pred 15 kg, to bol taký cieľ, a hneď prvý deň, to je náhoda, tak to je tak proste schválne. A potom už nepríde nikdy nič, ale mňa tešia aj tie menšie ryby, pretože sú také moje prvé širavské kapre na vývoz. Ale dúfam, že sa mi podarí aj splniť môj cieľ 20 kg, to isto každý má niečo také, že chce si chytiť 20. A ja to zo širavy bohužiaľ ešte nemám, ale nie je to len bohužiaľ, pretože ja si myslím, že najprv by sa malo začínať od nejaké tie menšie ryby, nehneď chytiť
nejakú obrovskú. Čiže je to taká výzva, že ešte nemám chytenú 20-ku, budem mať motiváciu sem chodiť viac možno, ale mohla by prísť aj v tomto videu. Nepohneval by som sa. No nič. Už fakt idem chytať. Držte prsty. Ani som vám nestihol dopovedať, čo som tu ukazoval na 200 a neviem čo všetko a už prišiel na bližšiu udicu záber hneď. Tá deda mám nohy opačne, kurník. A taký pádak, aké by to odrezalo. Mám strach. Pleskať. A mohol by byť aj toto. Aj kapor menší. Pozrite sa, čo to je. Mega monštrum. Ale nevadí, chcel som to prizaj tak previesť. A dať tam na mesto kameňa. A pleskať vypne kameň, vidíte to? Ale to preto, že tu dávam menší kameň. A už nemám také kvalitné kamene nazbierané, tak nevadí, pleskať vo vode. Idem si to urobiť na to, ako chcem, na ten systém. Je na čase to ísť večer poprevážať, už nebolo cez deň nič. A na tú do dierky dávam rednú biu, k tomu čili kalamár popku. A na tú bližšiu bojku, čo je nejakých tých 200 metrov, tam dám klasiku, na čo som už rybu aj chytil, squidberry. A pinpeach, popka. Je žltá, podľa mňa je taká viac atraktívnejšia, aj tak sladko voňa. To aj nejaká tá menšia ryba skôr vezme. A tam dozadu dám proste niečo také viac pikantné. Nie je také niečo veľmi atraktívne, veľmi sladké. Nemuselo by to tak rýchlo prilákať rybu. A keď to položím náhodou nechce do bahna, tak skôr to tie ryby nájdu. Čiže idem to tam položiť. Sú celkom dosť vlny, takže na lodi to bude asi sranda. Takto to mám prísané tam dozadu, je tam 20-ka popka, tá chili. A tu dávam iba 15-ku, tu pinpeach. A ja používam teraz najradšej tie dipované bojlesy. Toto. Zadrbete si nimi ruky, ale keď ste šikovní, tak nemusíte, ale väčšinou si ich trochu ošpiníte. Ten najviac zo spodu beriem. Najviac v tom dipe. Tak. Mám to pripravené, potom aby som na lodi nešaškoval, pretože sú tie veľmi, ako som spomínal. A tam ďaleko vyskúšam túto 400-ku. Verím, že to nejaká tá ryba vytrhne. Čiže betónku tam dám namiesto kameňa. Kameň sa nemusí vypnúť a nechcem prísť o rybu, ako sa to už aj dnes stalo. Pomaly naberám skúsenosti a možno druhá výprava, teda na druhej výprave už budem o niečo múdrejší. Tak, už máme 3 pruty vo vode, ešte posledný prut ide zaviesť revík. A máme, a ideme variť niečo na večeru. Na večeru si dáme špagety a mäsové guľky v paradajkovej omáčke. Je to trochu zložitejšie na prípravu, že si musím variť tie špagety, ale vôbec mi to nevadí. Aj tak čakáme na záber. Predpokladám, že teraz z večera nebude nič a skôr až po tej polnoci alebo nad ranom nám niečo príde. Aspoň doteraz máme s tým také skúsenosti, že tak to bolo. No ale uvidíme, necháme sa prekvapiť. Možno príde niečo skôr, ale každopádne idem na to, idem si niečo uvariť. Teraz urobím niečo, za čo sa ospravedlňujem celej jednej krajine. Či trochu sú tvrdé, chvíľu ich povarím. Teda nechám takto vo vode. Pavé mucha, bielkoviny. Idem to scediť. Nech toto. Nech tam nemáme prebytočnú vodu. Máme tu rannú akciu. Tu ho môžete vidieť, malý kapor opäť. Nevládal vypnúť olovo. Tak čau kapor. Na 24-ku prišiel. Takýto. To je presne taká veľkosť kapra, čo v pohode už o to zožere. No tak čau už. Tak
po tej prvej ranej rybe som ani nestihol vypiť kávu. A hneď tam je opäť niečo. Dúfam, že nie pleskať, lebo tak sa to správa, že to iba spustilo, pomaličky spustilo a nič. Tak je to pleskať. A to som tam dal nové bojlis, akože, aby nebolo také odšmurané, aby nezobrala nejaká presne takáto ryba. Po pleskačovi už nič nebolo. Čakáme, možno ešte niečo príde, ale čo som vám chcel ukázať, sú tieto betónky, čo som si namačal do vody. Keď som ich vážil predtým, tak táto mala 390 pred, ako pred močením do vody a táto mala normálne 250. A keď si ich tu zavesíme teraz na váhu, tak je tam zavesené a vidíte, že 28-27, čiže 0,3 nasala táto betónka vody, 30 gramov, 250 nasala 30 gramov a pozrieme, koľko nasala táto. Takisto 30 gramov. Takže tam asi bude rovnaký pomer betónu, čo to dokáže nasať, tak preto to tak nasalo, ale keďže táto je väčšia, má väčší objem, mala by nasať viac, ale pravdepodobne to nejde až nejak donútra, alebo čo, neviem. Proste nasali rovnako, 0,3. Čiže na tomto to bolo cez 10% váhy na 250. Čo mi napadlo, že ak ste nejaký ozaj už šialenci, môžete si to dipovať, tie olova. Betónky si môžete dať do dipu a ono vám niečo nasajú. Ale ja som ich iba chcel vyskúšať vo vode, že či nebudú ťažšie a sú. Takže tak, len toľko k tomu, ideme ďalej chytať lapac. Uvidíme. Na tomto úzko nemám šnúru a tu mám isto nejaký záber, vyzerá to na pleskača. Vyda pravdy? Není to pleskačka, púr. Vypol olovo, ty svine. Odrazal, odvadil sa. Ajajaj, som chcel rýchlo vypnúť na motore toto, na rýchlosť. Nestihol som vypnúť rýchlosť a kapor sa už vyvadil, pretože som mu dostatočne nepovolil. Ale tak čo, už nevadí. Asi bol slabšie chytený. Počasie možno praje aktivite rýb, ale nepraje nám, aby sme mohli ísť na čom. Nechceme to riskovať, už teraz sú celkom dosť vlny a to má vietor vstupnúť ešte raz tak ako je teraz. Sami môžete vidieť, že celkom veľké vlny. Pri brehu sa to možno nezdá, ale keď jete na motorovom člne oproti týmto vlnám, tak pekne s vami vie hodiť. A nebudeme zbytočne riskovať. A nakoniec sme sa rozhodli, že ešte neukončíme túto výpravu, ale budeme skúšať chytať na odhod. Čiže teraz pôjdeme iba stiahnuť udice, stiahneme bojky, dáme si to niekde bližšie. A zakrmíme to kukuricou, ktorá nám ešte ostala, aby sme prilákali nejaké ryby sem. A na večer tam nasypeme bojlesy a budeme chytať pravdepodobne na nejaké tie menšie bojlesy, aby sme s tým dokázali hodiť na tú potrebnú vzdialenosť aj oproti vetru. Tak toľko k tomu, ideme stiahnuť bojky, stiahnuť udice a ideme to dať tu bližšie. Na odhod dávam tieto moje 3,5 librové udice, už ste ich mohli vidieť v nejakých videách a taktiež tam dám silón. Upravujem veci. Aha. A ideme nahadzovať s kameňami? Čo to tu máš? To s kameňom ideš hádzať? Hej. Vymyslel som nový rig. Digrig sa volá. Alebo ešte aj nevypíne. To myslíš, že dig? Nie. Toto sa volá digrig. Teraz ide hádzať s ultra hádzackou udicou. Pozrite, aj Stojan vezme. Aj Stojan vezme. Alebo chytí ten cieľ na tej pravej udici. 3, 2, 1. Poď, opri sa. Á, nenachytal som ho. Jak? Kurník. Čaute, my tu chytáme kapre a zrazu sa Ujo Revík rozhodol, že bude muškáriť. Dobre, mám.
Zasekni. Ako profesionál. To spravím. Nechaj to dopadnúť dozadu, v more. Nie až tak! Už dosť! Čo som spravil? Stavte si, že ujovi Remikovi sa. Kokos, nebol oný ľahke. Ja som si prsačky oblikal taký kokos, že už konečne mám jednu nohu oblečenú, veš tak, ktorý mu držal. Ale dal som si ľavú na pravú. Ty ho nohu tak zazbyzne. A ja tam si spinkám. Nie, do piči. Potrieť to vo vode pod berák medzi nohami. To si musel hneď pipak. Pekný, na dohod, paráda. Ja, že taká menšia ryba bude kope, ale v ten ďaleku dostať von a ty kokos hore na dohod. To daj hneď. Pekný kapor sa podaril na dohod. Idem ešte teda ja novú nástrahu prehodiť a dúfam, že aj mne sa niečo podarí dnes. Revik dostal padák na pravú udicu, pravdepodobne pleskač, je to razantný padák, hneď to spadlo. Razantný padák? Máš tam aj backlit, jak trávu. Á, je tam pleskač? Ujé! Vidím ho. Jej, ja nevidím nič. Mám ho. No nebol to pleskač, pozrite. Super. Kapor. Akurát na pekáč. Pekáčovi? Áno. Počkaj, ti ho rozmocem. Pusti, keď tak. A ti ho rozmocem, lebo tu je domotaný, hej? Čo má sa na dve, to fajne drží. Neviem, taký môj jeden spolu oný rybár mi ho daroval. Hej. A kde máš, ty si nedal ani oné? Ty si nedal ani... Ani broček? Opa! Očkaj. Pekný. Pekný kapor. Vianočný. Revík, vianočného si chytil, bereš? Púšťam ho, hej? Dobre. Revík, vypadni kapor. Ujo, Revík, máme ďalšiu jazdu. Na pravý prúd. Ja s východom slnka. Prišiel kaprík ďalší. Idem sa obojeť, som zvedavý, čo to bude. Som si akurát ľahol. A obojeť musieť si dať aj prsačky asi. Veľmi už ustáli konečne. On pekne bojuje. Ja si myslím, že 10 kg nebude mať, ale ani 60 cm. Čo ja viem, ale robí pekné víry. Na odhod dobrý. Bojoval jak plazen. To je lisec, preto. Red krill, palačka. Popka. 15 popka, yes. Je tam pleskač. Konečne ryba. Na popku pleskač. Vybral si to pliecky, možno že bude kaprík. Uvidíme. Ja dúfam, že pleskač. Ja kapre nechcem chytať. Je tam. Uhú. To kde to žereš? Však sa ti nezmestí do úst taká guľa. A domu. Ešte si len nahodil a to úplne bližšie. Dosť blízko, nie? To si tam aj krmil, alebo... Tak blízko si asi až nekrmil. Není to pleskač. Toto není pleskač. To som videl, ak si do toho sekol. A pecka. Sice menšie ryby, ale sranda chyta tak na dohod, nie? To tak, ale som chcel povedať, že... Proste, že toto je rybačka, že...
dosť hodín, kým tam ryba nabehla. Takže to musíme udržať. A na Širave to tak je, tu väčšinou príde až po polnoci, no, ryby. No. Prídu. On prišiel, v tretie prišiel po záverši, tak nejak. Ten väčší kapur, hej. No. Idem pred teba. Sumec! Sumca chytil za chrbát, to ti kúruje. Kúru, je tam. Si pána. Sumec za chrbát, to si robíš srandu. Takže jak rýchlo zaber, tak už vieme, čo nám to tam vyžiera. Takže môže prísť aj veľký. No môže, alebo po pláši kapre. Mm. Chudák. Zoberiem si mobil, toho si cvakne. Hej, ja nepustím, neboj sa. No počkáme na fotodokumentácii. No nič, dnešné ráno som ja nemal šťastie. Pochytal ryby iba revík. A už je pomalý obed. Idem to tam ešte trochu prikrmiť. Dám tam krmné boilies a rozmýšľal som, že potom vyskúšam aj dať naháčik z týchto krmákov. A že taká prirodzenejšia potrava, čo tam akurát nájdu na dne. Ale ja si myslím, že až tak na tom nezáleží, ale skúsiť môžem, pretože Revík to včera skúsil a vyšlo mu to. Inak idem skúsiť dať na odhod túto stovku, betónku. S betónkami som ešte nikdy nehádzal, ale skúsiť môžem, že? Inak plánujem tieto betónky chytať hlavne na rieke, keď pôjdem na Laborec. Pravdepodobne len na Laborec budem chodiť na kapre, pretože ja nemám kde inde na akú inú rieku ísť. A možno ešte Ondava, ale tam veľmi nepoznám. Ale raz možno skúsim aj tam, ale každopádne hlavne tam chcem používať tieto stovky a idem si vyskúšať, ak sa s tým dá hodiť. Či to bude nejaký veľký rozdiel v tom, ako ďalej toto švihnem. Letí to celkom dobre. Pekne. Niečo máme. A vyzerá to na kapra. Konečne, že by. Ešte dobre, že tento podberak tak pláva. Konečne denný kapor. Sviežo. Mi tu namáča nohy. A musím ísť ďalej od tejto bojky, aby som mi okolo nej nepomotal. Ani to nebol boh vie aký záber, pretože nechci ho poriadne potiahnuť. Musím si dať vyššie kraťasy. Nebol to ani boh vie aký záber, lebo nechci ho potiahnuť, lebo tam v tých koptoch to bolo nejako zavadené. Echo tam. Á, kaprík. Tak ako, dobre som opalený. Na cyklistu, jak sa hovorí. No poď. Ale nie je to lisec? Asi nie, sa mi iba zdálo zo začiatku. Nie, nie je to lisec. Je tam. Je tam. Konečne kapúr! Prišiel aj cez deň. Bomba. Kapor je už vyvedený. Na tú 20-ku som ho popkou zobral. Ma prebudil zo spánku. A dám na podložku a tak ho vypustím. Tak. Šup. Čau kapor. Celkom tu pomotalo cez riasy. A montáž môže ísť v pohode ešte do vody.
takéto odčuchané, ožužované bojlesite fungujú celkom dobre. Máme teraz originál kaprové počasie a som rád, že som aj ja chytil konečne kapra. Už to bolo také, že sa mi pleskáš ráno, že by chytil troch kaprov, sa mi zdá jedného sumca. A ja iba sa mi pleskáš, ale cez deň to prišlo výborne. Neviem, či len ja som taký, alebo sa tu nájde niekto aj medzi vami, že viac ma baví toto chytanie na odhod, ako keď sme vyvážali. A je mi jedno, že proste chytám takéto hoci menšie ryby, že sem tam skočí nejaký pleskač, ale neviem, nejak ma to viac baví takto nahadzovať. Chvíľami som bol taký, že možno budem častejšie chodiť na vývoz, ale nie, teraz ma to presvedčilo, že nie. A keď sa podarí nejaká tá väčšia ryba, tak neviem, mám väčšiu radosť, ako keby som mal nejakú veľkú rybu z vyvážky. Takto na toho to je viac cenené proste, aspoň pre mňa. Inak ja, keď už mám takto rozpadnutú túto rozpustnú, to vydrží možno ešte tak pol hodinu, možno aj hodinku, záleží, ak do toho budú šupať ryby, tak to nechám tam a k tomu dám hneď ďalšiu. A toto je pre takú okamžitú atraktivitu, pretože táto začne uvoľňovať až o nejakých 15 minút, ale táto hneď. Takže tak to robím ja. A idem vyvážať lodičkou, tak uvidíme, ako to bude. Ľúbi sa mi tá lodička, ide rýchlo jak šíp. Aj sa dá uložiť body, veď o chvíľu vám to ukážem tiež. Položím do lodičky. Dobre. Je to tam. Vám ukážem, ako ide, ako šíp. Si otvorím preklapač. Sledujte to. Idem bližšie. Máte lepší zážitok. Pecka. Uložím bod. Je tam? No, vykopiť. Vykopilo, pecka. Môžeš dať home, kľudne. Idem home, príde k tebe. Home máme uložený tu, u Revika. A pozrite, ako ide. Sama. Nie, nevezme. To je také, že tam je guma, to nevezme ho, vieš, do motora. Inak mi povedzte, že či takto môžu chodiť na týchto skútroch ľudia. Proste máme v Bojkanine 70 metrov. A on si tam prejde 10 metrov za Bojkou. Ešte aj popred Bojky. Čo už. Inak tak, neviem, či pred dvoma alebo pred troma dňami Revik išiel vyvážať. Išiel na člne. A on okolo neho zrazu niekto prešiel okolo neho úplne rýchlo. A neviem, či to 10 metrov od neho možno on išiel. Nikto sme to nestihli natočiť, ale bolo to fest nebezpečné podľa mňa. Niekedy to je trochu také, no, diskutabilné. Opäť mám pleskáča, ale čo vám chcem ukázať, že ako nahadzujem. Možno som to už niekedy spomínal, ale spomeniem vám to aj teraz. Ak chcete, aby sa vám montáž nepomotala, tak je dôležité tam dať anti-tangle. To je toto. Ja používam tento mini, ale sú aj také dlhšie. Keďže ja mám kratší nadväzec, tak používam tieto. Na nahadzovanie je lepšia šípka, s tým hodíte ďalej, alebo hruška. Ja mám grip, nepotrebujem hodiť úplne ďaleko a chcem tam mať pastu. Tak dôležitá vec, nechať si dostatočne dlhý previs, aby ste vedeli dobre švihnúť a tak treba si to ako na tú udicu vedieť už prispôsobiť. Ale čo som chcel povedať, že ak to tam švihnete, musíte sledovať montáž a tesne pred dopadom zastaviť. Ono sa to tak pekne potom zrovná a najprv padne o oko a dozadu za ňou padne ako keby ten nástraha, že nespadne to na kopu. Tam je ten grip. Dôležité je to, aby nástraha proste spadla mimo toho, kde o oko. A je veľká šanca, že sa to nepomôce. Ujo, Revik má jazdu jak svinia. Strašnú jazdu si mal, čo povedz? Ja už je, to sa ipol. Do ryti. Svinia. Ja som mal kapra na pravú, takého 5-kilového. Potom dzik zaber na ľavú a teraz ty. Správa išli ryby. No už tam nie je, škoda. Koľko ja som jeho dal mám. A som mal na tvrdú chvíľu, chudá ako tvrdšie. A to... Udica zohnutá takto. Riadne išiel, to meká udica je. Na popku, aha.
pečka. Kaprik bol na popečku. Squid Berry. Ja som to včera nezakrmil? Nie, som srandoval. Ja som normálne rovnoberne chodil. Ja som videl, ja som aj do videa povedal, že si mi nezakrmil. Kababunga! Huja! Fatality. Toto tam dám. Prichádza noc. Ako sa na to odpoveda? Prichádza noc. Si nevidel film 300? Drž hubu. Čo? Začíná noc. Drž hubu. Drž hubu. Pospíšte si, slečno, prí začíná noc. Začíná noc. Ja čo to bym akurovil, vole? Nehadí. Čo hovoríš? Prichádza noc. Drž hubu. Drž hubu. Pospíšte si, aj neviem čo. Tisíc pre našom letopočtom sa volá ten film. Taký, taký, čo tam sú nejaký čudný. Nevidel si to nikdy? Dobre, môj. My len na východe také pozeráme. Začíná noc. Začíná noc. Teraz už vážne máme pred sebou poslednú noc. Čakáme od toho hojne, že by sa nám mohla nejaká tá ryba podariť. Keď aspoň jeden z nás chytí 10-kilového kapra v noci, alebo dokedy neodídeme, bol by to úspech. Tak ja si to idem nahodiť. Revík pred chvíľou to tam zakrmil. Vyhodili sme poslednú kukuricu, čo sme mali, vyhádzali nejaké tie boilies. Už ani krmiť nebudeme, už budeme odchytávať to, čo tu príde. Aj ráno už len pobalíme a okolo tej 10. hlasia dážď. Aj keď nám tu už malo pršať 2 dni a vidíte, že nič sa nedeje. 2 dni malo pršať a neprší. Tak, taký to je spoľah na meteorológov. Ale tak. Zdravím Ilka do TV, oni. Markis? Nie, zdravím Ilka Teleráno. Do TV. Dobre. Čo im ty dávaš, Lukáš? No, akurát som im to vysvetľoval tým mojim fanúšikom do mojho videa. Ta potom pozrite. Nie! Nakoniec som sa rozhodol, že dnešnú noc stavím čisto na Squid Berry. Na jednu udicu dám 2x20 Squid Berry a na druhú dám 1x20 a 12 pokúpin pitch. Zvolil som tak preto, lebo je to guľa, ktorú tam máme najviac nakrmené. Čiže predpokladám, že to by mohlo byť tá cesta k úspechu. Takto vyzerajú finálne montáže. Mám tu napostované olova, 2x20, 1x20, 1x12 popka. Deje sa čo deje. Pozrieme, mám aj handru na háčiku. Čo ti peče? Handra. Máme tu posledné ráno. Mám tam nejaký padák alebo čo. Neviem, na tú pravú vodicu mi spustilo, teraz to trochu pribilo hore. Mne sa tam nejak zachytávalo nejaké kopce. Tak mám takéto trapné zábery. Nič tam nemám. Konečne, mal som jazdu jak svinia, ako sa hovorí. Vyzerá to na peknú rybu. Môžem to jak obvod, a cez niečo mi to dre. Kurník. Už len zvládnuť obvod prsačky a už do vody. Darí sa mi ho ešte zatiaľ držať na pnutí, to je dôležité. Už počujem u Jarevika, ako vstal.
Tak ja idem zdolávať. Beha tu popri brehu, reže tie trávy, nevyzerá, že bol nejaký veľký, tam sa krúti už na mieste. Takže to nebude nič extra. A na záver poteší kapor. Malý kapor. Došala, to dobrý. Taký akurát. A jazdu dal jak divý. Také ma stejky povolujú. Na pleskače ja mám nastavené. Aj taký. Že by bolo. 94,5 kg. To je to na 30-ka? Juj, to je parada. To je širovská 30. Hej, hej. Na fajeru. Hej, hej, mám ju tu. To dorobíme vo Photoshope. Čo ešte už ešte čupený som? Hej, máš fletovací nož? Pustím ho. Hej, ja ho pustím. Podržíš ľudí tu? Nie. Opriem do teba? Nie. Opri o mňa. Ale nie, nie, lebo to nedobre, bo ponad mňu. Tak to pozri, paráda. To zvládnem. Ešte som ho chcel dvihnúť kus. Škoda. Ale paráda, aspoň prišiel kapor. Už som si povedal, no idem chytať šťuky. A tedy kapor. To zobral kombináciu chili kalamár a jahody. Obe 20-ky. A to je asi jedno, keď som k tomu dal peváčku. On prišiel k tomu, toho prilákalo. A už čo tam bolo, to zožral. Ešte skúsime jedného chytiť, čo poviete. Jasné, že sa ešte so mnou musel prísť rozlúčiť pleskáč. Asi ho poslali, že povedz Koby mu, že dobre krmivo dal. V noci, že sa nažrali svine. Asi to nebude pleskať, no. Malý kapor. To je rekordy pleskač. Nie, kaprík. No poď, nerob drahoty. Kľud. Nažratý fest. Sme ich tam nakrmili. Ten má akú papuru, ty kokos. Ten už zožere 28 guľu, keby chcel. Je tam kapor. Už to pomaly balím. A bum, jazda. No, poď sem. Prídem ti dať assist, len pustím tohto. Ani ho nepotrebujem dať do podberáka. No poď. Hopa. Pekne si ma ošplechal. A poď potom mi pomôcť. Idem. Už ho vidíš? Asi to je záverečný karp. On to napol. Aha. Teraz chcel zdrhnúť. Mám ho. To je ten istý.
Dobre, nemusíme vykvačovať. Sviniak. Dobre, posledný. The last one, bitch. Je to tak, ideme zbaliť udice, vyťahnuť bojky. Adios, muchachos. A... O, domu. O, trčí. No ponor sa to. Našol som udicu. Daj pustiť rybu. Tak nám nakoniec začali ísť malé kapre. Žrevíkovi sa ani nechce ísť ťahať. Starým na ne. Máme to tu, je tu záver videa. Výpravu by som zhodnotil úspešne. Kde sa podarila tá 17-ka, Revíkovi nejakých 14,7. Na to, že predpoveď vyšla na jednotku, malo nám už 3 dni pršať, 3 dni fučať. Vidíte, ako to dopadlo. Svieti nám tu krásne slnko, ale to už nevadí. Musíme si zvyknúť, že na predpoveď počasie sa veľmi spoľahnúť nedá. A ešte čo by som vám povedal, kapra na odhod som si zachytal parádne. Sem tam bol nejaký ten pleskač, ale to je bežná vec. A celkom ma bavilo aj, aj to chytanie na odhod. To na vývoz máme 2,5 motor. A bolo to také, keď boli veľké vlny, už to nie je ono s tým 2,5 motorom. Čiže chcelo by to 5. Ale zatiaľ neplánujem niečo také kupovať. Ja keď prídem chytať na vývoz, tak bude maximálne voziť nejakých 300 metrov, 250. A na to tá 2,5 pohode stačí. Kto dopozeral video až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie. Naozaj si to veľmi cením, dajte mi vedieť, že ste dopozerali. A budem veľmi rád za váš feedback, ako sa vám video páčilo alebo nepáčilo. A taktiež, ak sa vám náhodou páčilo, tak budem rád za komentár alebo like. Na záver už iba toľko, že využite pekné počasie, choďte na ryby, majte sa a čaute. Chádza noc. Držubu. Už iba nakoniec pozbierať odpad. Nie ten, čo bol iba po nás, ale aj po kempistoch a tak. Nech to neostáva. Chádza noc. Držubu. Držubu.